Tak, drahí priatelia, ja som vám včera hovoril o tom, ktoré biblické témy a ktoré biblické texty veľmi rád študujem. A sú to tie, ktoré sú veľmi zložité. A ja mám obrovský rešpekt pred biblickými veršami a biblickými príbehmi, ktoré všetci veľmi dobre poznáte. Pretože keď sa pred ne postavím a začnem ich čítať, tak si vravím, no Pane Bože, čo už len z tohto niečo nové vytiahnuť a tým ľuďom povedať, už je to toľko prežúvané, už to toľko počúvali na mládeži, už to toľko počúvali z kazateľníc, sami si to doma čítali. Dá sa k tomu ešte niečo nové povedať. No ale aj v rámci dnešného dňa som vybral jeden takýto biblický príbeh, pretože lepší som vybrať nevedel. Pán Boh ma tak viedol a dúfam, že z tohto príbehu sa dozviete niečo nové. Je to príbeh o márnotratnom alebo o stratenom synovi. Keď som sa s niekoľkými s vami rozprával cez týždeň, tak ste mi povedali, že je to váš obľúbený biblický príbeh. Ale v Biblii nachádzame niekoľko ďalších príbehov o tom, ako sa niečo stratilo. Keby sme otvorili Lukášovo evanjelium a tú 15. kapitolu, tak čítame, že pred týmto príbehom sú už dva príbehy o niečom, čo sa stratilo. Včera to bolo načrtnuté. Je to stratená ovca a stratená drachma. Ale tento príbeh o marnotratnom synovi je výnimočný. Ja by som ho označil za takú korunu vyvrcholenie všetkých tých podobenstiev o niečom stratenom. Tie prvé podobenstvá, to je napríklad poklad alebo perla, kde človek, ktorý sa stratil, hľadá Pána Boha. A o tom tieto podobenstvá vravia, kde tá perla, kde ten poklad je tým Bohom. Potom sú druhé podobenstvá, to je o drachme a o ovci, kde situácia sa mení. Nie človek hľadá Boha, ale Boh hľadá človeka. A potom ako koruna celého toho prichádza podobenstvo o márnotratnom alebo o stratenom synovi. A tu sa stretávajú tieto dve postavy. Tu hriešník, človek hľadá otca, ale zároveň otec hľadá dieťa. Obidvaja sa hľadajú a obidvaja sa stretávajú a nachádzajú sa. A prvá polovica tohto podobenstva končí jedným veľkým happy endom, veľkou oslavou, ale žiaľ jeho druhá polovica zostáva s jedným veľkým otáznikom. A keď budeme v nebesiach, ja sa Pána Ježiša spýtam, že ako to chcel ukončiť. Pozrime sa teraz ale podrobnejšie na ten príbeh. Ten príbeh som vybral pretože on je dvojzmyselný. On na jednej strane hovorí o našom vzťahu k Bohu, ako ľudí, k nebeskému Otcovi, ale na druhej strane tu Ježiš používa bežný príklad v izraelskej rodine. Otec, ktorý má dvoch synov. Jeho pýcha, jeho hrdosť, jeho budúca generácia. Čiže pre Židov to bol veľmi známy, veľmi bežný obraz a on je rovnako aj pre nás dnes. A čo nám ním chce text povedať? No všimnite si, ako samotný celý ten príbeh začína. Budem čítať 15. kapitole, 1. a 2. verš Lukášovho evanjelia. A približovali sa k nemu všetci publikáni a hriešnici, aby ho počuli. A farizejovia a zákonníci reptali a vraveli, tento prijíma hriešnikov a je s nimi. Teda vidíme, že sú tam farizeji, sú tam publikáni a pozerajú na to, ako Ježíš sa tam stretáva s ľuďmi. A oni sa na tých ľudí pozerajú ako na hriešnikov. To znamená, pozerajú sa na nich ako na tých, ktorých nechcú prijať do svojho spoločenstva, pretože my sme tí dokonalí, my sme tí svätí, my sme tí čistí, my sme tí, čo veria a oni sú tí druhí, to je tá druhá sorta, tá nižšia trieda. Oni sú tí, s ktorými keď prídeme dokonca do styku, tak sa musíme obradne očistiť, lebo nás nečistili. Viete, že keď Židia prichádzali k jedlu, tak pesťou si umývali svoje dlane. Nebolo to kvôli čistote. Ono to bol obradný spôsob umývania, kedy oni ukázali, že očisťujem sa od toho špinavého davu, s ktorým som sa stretával na uliciach, keď som šiel do svojho domu. Znečistili ma, ale ja chcem čistý prichádzať pred Boha, ktorému chcem ďakovať za toto jedlo a tak ja sa idem očistiť obradne. A za toto kritizovali Ježiša a jeho učeníkov, že oni to nerobia. A tak oni sa pozerali ako na tých ľudí ako na hriešníkov, ktorí ich chcú znečistiť, ale ktorí, keď sa pokajajú, očistia sa od svojich hriechov, potom ich príjmu do svojho spoločenstva. Potom im aj ruku podajú, potom ich môžu aj objať. Ale dovtedy medzi nimi musí byť fyzická bariéra. Ako sa na nich ale pozeral Ježiš? Spôsobom, ktorý oni kritizujú. A vravia, tento príjma hriešnikov a je s nimi.
Ježiša, keď títo obyčajní ľudia tej druhej sorty zavolali na večeru, Ježiš šiel, on s tým nemal problém. Dokonca my čítame biblické príbehy, kedy sám sa ponúkol na večeru. Jedol s nimi, to znamená, jesť s niekým v tej dobe znamenalo nadviazať úzke spoločenstvo, priateľstvo. Keď ste niekoho pozvali na večeru, znamenalo, že ste ho pozvali do svojej rodiny a vy ste mu povedali, počúvaj, ja chcem s tebou nadviazať krásny, hlboký, priateľský vzťah. A Ježiš s tými ľuďmi jedol. Viete si predstaviť, čo to bolo pre farizejov a pre zákonníkov? To bol jeden z najväčších spôsobov pohoršenia sa nad Ježišom. Oni na Ježiša hľadeli a mysleli si, áno, on chodí a jedáva s nimi. To znamená, že on schvaľuje ich hriech. On schvaľuje ich počínanie, pretože keby neschvaľoval, tak by sa od nich držal bokom. A preto oni ten dav tých publikánov nazývajú hriešnikmi, pretože tým vyjadrujú vzťah, ktorý majú k nim. Vzťah, ktorý prezrádza opovrhnutie. Ale pozrime sa, ako Ježiš nazval týchto ľudí. Ježiš sa nezačal s farizejmi a s publikánmi hádať. A nezačal im povedať, počúvajte, to čo hovoríte, ako sa chováte k tým ľuďom? Vy ste normálni? To aký obraz o Pánu Bohu predstavujete? Nie, Ježiš nešiel do priamej diskusie s nimi. Ježiš sa postavil a začal hovoriť 3 podobenstvá. A ja by som chcel venovať práve tú pozornosť tomu 3., kde ten otec predstavuje nebeského otca. Ten mladší syn predstavuje tie smilnice, tie hriešnice, tých publikánov a ten starší syn, ktorý zostal v otcovom dome, ten predstavuje tých zákonníkov a tých farizejov, ktorí sú pevne pri Pánu Bohu a za žiadnu cenu sa ho nechcú pustiť, ako starší syn. A Ježiš im teraz prerozpráva toto podobenstvo. A povedal, nejaký človek mal 2 synov a mladší z nich povedal otcovi, otče, daj mi pripadajúci diel imania. A on im rozdelil majetok. A po nie mnohých dňoch zhromaždil všetko ten mladší syn a odcestoval do ďalekej krajiny a tam rozmrhal svoje imanie, žijúc prostopašne. Keď potom všetko strovil, nastal veľký hlad v tej krajine a on začal trpieť núdzou. A išiel a pripojil sa ktorému si z občanov tej krajiny a ten ho poslal na svoje polia pásť svine. A žiadal si môcť naplniť svoje brucho mlátom, ktoré žrali svine, ale mu ho nikto nedával. No potom vstúpil do seba a povedal, koľko nájomníkov môjho otca má hojnosť chleba a ja tu hyniem hladom. Vstanem a pôjdem k svojmu otcovi a poviem mu, oče, zhrešil som proti nebu i pred tebou. Takže už viacej nie som hodný volať sa tvojim synom. Učiň ma ako jedného zo svojich nájomníkov. A vstal a prišiel k svojmu otcovi a keď bol ďaleko, uvidel ho jeho otec a bol pohnutý milosrdenstvom. A bežal a padol mu okolo krku a boskával ho. A syn mu povedal, oče, zhrešil som proti nebu i pred tebou a nie som viacej hoden volať sa tvojim synom. Vtedy povedal otec svojim sluhom, vyneste rýchle to prvé rúcho a oblečte ho a dajte prsten na jeho ruku a sandále na nohy a dovete to krmné tela a zabite a jedzme a veselme sa. Lebo tento môj syn bol mŕtvy a ožil, bol stratený a našiel sa a začali sa veseliť. Ten mladší syn v tomto podobenstve predstavuje tú skupinu ľudí, ktorí v živote už okúsili lásku Pána Boha. On predstavuje tých, ktorí sa v živote už s Pánom Bohom stretli, ktorých sa Pán Boh dotkol a oni mu niekedy vo svojom živote povedali áno, ale na tej ceste sa otočili a vrátili sa späť, kadeľ ich Pán Boh vytrhol. A im je venovaná táto prvá časť. Ale viete, keď som čítal to podobenstvo, vravím si, oj, Pane Bože, ale to tak dokonale predstavuje aj nás ľudí, aj nás deti. No minimálne mňa. Mne ako každému mladému človekovi sa veľmi nechcelo žiť podľa tých domácich pravidel, ktoré nastavili moji rodičia. Moja mamina ma oboznámila v deň mojej 18. To, že máš 18 rokov sa v tvojom živote, tým, že máš 18 rokov sa v tvojom živote nič nemení. Pokiaľ bývaš pod mojou strechou, stále tu platia moje pravidlá. A tak skutočne 18 sa v mojom živote absolútne nič nezmenilo. Všetko zostalo po starom. Ja som čakal na ten deň, kedy konečne z domu vypadnem preč, kedy konečne budem žiť podľa pravidiel, ktoré si ja nastolím. Raňajky budú, kedy ja rozhodnem, obed bude taký, ako ja chcem, večerať a spať pôjdem vtedy, kedy si to ja určím a môžem sedieť za počítačom, za televízorom, koľko mne sa bude páčiť.
No a tak som čakal na ten deň a ten deň prišiel, kedy som mal možnosť vypadnúť z rodičovského domu a odísť študovať do Maďarska, do Budapešti teológiu. A tak som odišiel, no a zistil som, že to nie je také ružové, pretože na internáte boli ešte tvrdšie pravidlá. Tak som si to veľmi neužil. Tak som očakával, skončí škola. Skončia 4 roky a potom pôjdem a opäť môžem si ten život zariadiť tak, ako ja chcem. Tak po 4 rokoch som odišiel som bývať do Lučenca, onedlho na to som sa oženil a zasa nebolo po mojom. A tak je do dnešných dní, takže ja som si to ešte neužil ako ten marnotratný syniak. Sa mi to v tom mojom živote nedarí, keď snaha tam je, ale ako si sa nestretáva s tou praktickou časťou. No. Ale po obede, keď bude čas, možno vy ste túto skúsenosť prežili, tak mi ju môžete povedať, aké to je, či vám to šťastie do života prinieslo. Toto je pohľad marnotratného syna. On chce odísť z rodičovského domu preto, lebo jemu sa tam nepáči. Ale dokonca niečo viac ako len nepáči. On si myslí, že tie pravidlá, ktoré otec má, tie pravidlá, ktoré vedú domácnosť, a viete, v tej dobe to bolo riadne tvrdé. My si to nevieme predstaviť. To bola doba, kedy otec bol skutočne hlavou celej rodiny. Ako otec povedal, tak sa skákalo. Akú melódiu otec určil, tak sa tancovalo. A pokiaľ v tej domácnosti žil ešte starý otec, tak dokonca ani váš otec nemal hlavné slovo. Starý otec určoval, ako to bolo. A v starom zákone takto fungovali 3-4 generácie pokope v jednom dome. Ten najstarší bol prakticky kráľom celej rodiny. A teraz ten syn, on chce žiť tak, ako on si myslí, že je dobré a správne. Ale čo robiť? No doma sa to nedá. Ja žijem v kultúre, v ktorej mi to nevíde. A tie pravidlá otcové ma tak zväzujú, bránia mi žiť slobodne. Ja tu nechcem byť. Ale tu často ten marnotratný syn symbolizuje nielen nás, ako deti našich rodičov, ale nás ako kresťanov. Ja keď som spoznával Pána Boha, spoznával som Boží zákon a všetky tie pravidlá, nariadenia, cirkevný poriadok, čo ako adventisti máme, tak som si začal myslieť, že aj je toho nejak veľa, je toho nejako mnoho. Ono to človeka začína spútavať. Nie, čo všetko nemôžem v sobotu robiť. Čo všetko je zakázané, ale naopak tých vecí v sobotu tak málo sa dá robiť, aby som nepohoršil zbor a celú svoju rodinu. A častokrát nechápeme všetkým tým nariadeniam a nechápeme, prečo to Pán Boh určil takto. Prečo nie inak? Prečo ten čas sa nedá inak stráviť? Ale ja teraz nechcem hovoriť o sobote. Ja by som uviedol iný starozákonný príbeh. Alebo príklad, keďže som vravel, že mám rád texty také ťažšie, nezrozumiteľnejšie. Keď som spoznával Bibliu, tak moja najlepšia kamarátka Eva, o ktorej som vám vravel, sa hneď vrhla na starý zákon a začala čítať všetky tie Mojžišové prikázania a nariadenia, ktoré dal Pán Boh. A jedno z nich bolo, že keď žena porodila dieťa a bol to syn, tak bola nečistá 40 dní a nesmela z domu vychádzať von. No ale keď porodila dcéru, tak to bolo raz toľko. A ona mi vraví, počúvaj, ale ako nie je ten Pán Boh nejaký feminista? Ako, ja tomu nechápem. Tak raz toľka, čo tá žena je horšia ako ten chlap? Ako narodila sa jej dcéra, tak teraz duplom ešte raz toľko dní je nečistá, nesmie z domu vychádzať. Si vieš predstaviť, čo to je 80 dní byť doma zatvorená v dome, v byte? A nevedel som jej to vysvetliť. Ja sám som tomu roky nechápal. Až keď som nezačal študovať to pozadie historické. Ja vám ručím za to, že Izraelci, keď im Pán Boh povedal tento zákon, tiež mu nerozumeli. A tiež nechápali, prečo to takto musí byť. Pre nich to bola úplná novinka. Oni sa s tým v Egypte nestretávali. Vychádzajú z Egypta a dostávajú tucet nariadení, ktoré sú pre nich veľkou neznámou a začínajú ich tie prikázania obmedzovať. A čítame v Biblii, že teda mali s tým riadne problémy. A ťažko v histórii nájdeme bod, okamih, kedy skutočne podľa všetkých nich aj žili. Ale dôvod od Pána Boha bol veľmi... Ja vždy hovorím, že Pán Boh je starý prefíkaný lišiak. Pretože on myslí dopredu o niekoľko krokov. Viete, oni šli do Kanánu a Pán Boh vedel, aké náboženstvá sú v tom Kanáne. A jedno z nich bolo, že keď sa vám narodí prvé dieťa, tak keď je to syn, matka má 40 dní na to, aby ho priniesla Bohu obetovať. A keď sa jej narodí dievča, má na to 80 dní. A ten spôsob obety je taký, že sa rozpálila medená socha toho Boha a to dieťa bolo buď vložené na rozpálené suchy toho Boha a bolo uškvarené zaživa, alebo bolo hodené do jej vnútrop.
A Pán Boh videl, že toto je ohavnosť, že toto je niečo nenormálne. Ale on nepovedal Izraelcom, čo ich tam bude čakať. Ja sa obávam, že nikto by tam nešiel. Preto Pán Boh im nariaďuje prikázania a zákony, ktoré oni vôbec nechápali. Ale keď prišli do toho zákonu, tak oni nemohli obetovať tie svoje deti, lebo podľa svojich zákonov ženy mali zakázané z domu vychádzať von. Pretože boli nečisté a museli sa očisťovať. A vtedy im to ťuklo. Ťuklo im to o niekoľko desiatok rokov, ako to prikázanie bolo dané. Že ono bolo určené na záchranu ich detí. Aby ich deti nemuseli zomierať, ale aby mohli byť so svojimi rodinami. A takto je mnoho prikázaní a zákonov, ktoré my nechápeme, ako mladí ľudia, keď nám ich vravia rodičia. A rovnako ich nechápeme ako mladí kresťania, keď nám ich vraví Boh. Ale tu prichádza tá viera, či verím, že Boh ma miluje, či verím, že môj otec, moja mama ma milujú a teda zrejme majú s tým nejaký dobrý zámer, veď mi nechcú ublížiť, veď ma majú radi. Ten márnozratný syn, ten stratený syn to nechápal. On to nechcel pochopiť. A tak vraví svojmu otcovi, oče, daj mi pripadajúci diel imania. Viete, z jeho strany to bolo niečo strašné, čo on povedal. Pretože podiel dedičstva sa dával až po smrti rodiča. A on inými slovami vraví, otec, kľudne aj umri, mne je to jedno, ja chcem tvoje peniaze. Ja nechcem teba, ja chcem tvoj majetok. A v mojich očiach si prakticky už mŕtvy. Preto tie peniaze aj od teba čakám. Ja nebudem čakať na deň, kedy zomrieš, pretože v mojich očiach ty už mŕtvy si. Tu sa nedá žiť v tvojom dome. Ja chcem stadiaľto odísť preč. Tu je to samé pravidlo a samý zákon. A tak ten text vraví, a po nie mnohých dňoch zhromaždil všetok ten mladší syn a odcestoval do ďalekej krajiny. Odišiel niekde ďaleko, ďaleko preč. A tam nás to väčšinou aj ťahá, keď odchádzame od Pána Boha. Niekde ďaleko, čo najďalej spred tvári Božej. A on odchádza, čo robí? Tak robí to, po čom vždy tak veľmi túžil. Užíva si na plné obrátky. Ale peniaze sa minuli sa zlatokopky, minuli sa jeho priatelia, už nebolo zrazu kam chodiť, nebolo kto by mu bol pomohol a prišiel veľký hlad do tejto krajiny. A zrazu on začína robiť niečo, čo pre Žida bolo krajne ponižujúce. On sa začína starať o svine. Svine pre nich boli nečisté zvieratá. A on sa o ne musí starať a on túži, on má taký obrovský hlad. Ja si ten hlad nedokážem predstaviť, že by som túžil jesť to, čo sa dáva tým sviniam. Ja si to nedokážem predstaviť. Hej, večer idete do Kauflandu, máte rožky za cent. Ja si to nedokážem predstaviť. Ten obrovský hlad, čo on musel cítiť, ale vtedy nastáva zlom v celom tomto príbehu. To je zlomový okamih, kedy písateľ vraví, no potom vstúpil do seba a povedal. On začal premýšľať. On si dal tých 5 minút, o ktorých som vám vravel v pondelok, kedy Pán Boh vraví, daj mi 5 minút svojho času a popremýšľaj, či cesta, ktorou v živote vedieš, ťa robí šťastnou a či na jej konci budeš mať požehnanie. A on si teraz robí 5 minút svojho života, robí si rekapituláciu a premýšľa nad stavom, v ktorom žil a nad stavom, v ktorom sa teraz nachádza. Nad stavom bez pravidiel, bez zákonov, životom a žije životom, ktorý sa páči jemu podľa jeho vlastných pravidiel. A zistí, že on nie je šťastný. Jemu niečo v živote chýba. Chýbajú mu už len tie základné ľudské potreby. A tak zisťuje jednu pozoruhodnú vec. A je to jedna z dvoch zistení, ktoré potrebuje človek, keď sa chce vrátiť k Bohu späť. Tá prvá je, že urobil chybu. Že sa pomielil. Že nie otec bol na vine. Na vine bol on a on to celé nepochopil. A tá druhá vec, ktorá je veľmi, veľmi dôležitá, ktorú musíme pochopiť aj my, a to, že otec ho stále miluje. Otec ho má stále rád. A tak sa postavil a pod poznaním týchto dvoch vecí, že je vinníkom, ale otec je stále láskavý, sa postavil a šiel k svojmu otcovi. A teraz je pozoruhodné to, čo robí otec. To je fascinujúce na tom príbehu. Otec stojí a hladí už zďaleka. Uvedomujete si, že otec nevedel, kedy on príde? Ten otec tam zrejme musel chodiť každý jeden deň a čakať a vyčkávať svojho syna a hľadieť, či náhodou sa nevráti späť, či mu to niekedy na tej ceste životom neťukne, nezastaví sa a nedá mu 5 minút. A ten syn to urobil, vracia sa a otec konečne ten deň s veľkým D prichádza. Jeho syn sa vracia späť, on ho nenecháva ani dohovoriť, a hneď vraví svojim sluhom, prineste rúcho, prineste sandále a prineste prsteň. To znamená, že na tú dobu on vraví, ja
sa k tebe budem chovať, ako by sa nič nestalo. Ja podľa zákonov a podľa právnych zákonov a súdnictva ja ťa činím opäť svojim synom so všetkými privilégiami, ktoré ty ako môj syn máš mať, ako by sa nikdy nič nebolo stalo. A dokonca, keď čítame ten príbeh, tak otec k nemu utekal. Viete, na tú dobu patriarchovia otcovia neutekali. Tedy deti mohli utekať, so ženami neviem, ako to bolo, ale muži, tí museli chodiť takto. Pretože keď utekáte, môže sa vám zdať, že to spodné oblečenie sa vám zdvihne a bude vám vidieť lítka, alebo ešte nedaj Bože, bude vám vidieť kolená. A to je obrovská hanba v tej dobe. Tak ako keby ste dneska behali v boxerkách po týchto priestoroch. Hej? To na tú dobu bolo niečo nepredstaviteľné. Niečo mimo ich kultúru. Ale ten otec sa ponižuje. On uteká a riskuje, že sa poníži pred svojimi susedmi, pred svojimi sluhmi, lebo on tak sa teší na svojho syna, tak ho miluje a tak ho má rád. A teraz by sme očakávali jeden krásny veľký happy end. Nie, bude veľká oslava, čo sa aj konalo, príde starší syn, budú veľké objímačky a budú žiť šťastne ako jedna dokonalá pozemská rodina, až pokiaľ všetci nezomrú. Ale ten príbeh pokračuje a ono sa to nestalo. Oslava síce nastala, ale nie všetci sa z toho radovali. Prichádza starší syn, ktorý sa od sluhov dopočuje, čo sa stalo. A on mu povedal: tvoj brat prišiel a tvoj otec zabil to krmné tela, že ho zdravého prijal. A on sa nahneval a nechcel vojsť. Vtedy vyšiel jeho otec a prosil ho. Ale on odpovedal a riekol svojmu otcovi: hľa, tak mnoho rokov ti slúžim a nikdy som neprestúpil tvojho prikázania. A mne si nikdy nedal ani len kozľa, aby som sa poveselil so svojimi priateľmi. No keď prišiel tento, tvoj syn, ktorý sa so smilnicami prežral tvoj majetok, zabil si mu to krmné tela. A on povedal: dieťa, ty si vždycky so mnou a všetko moje je tvoje. Ale veseliť a radovať sa patrilo, lebo tento tvoj brat bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa. Prečo je ten starší syn tak strašne vytočený? Radovali by ste sa. Váš súrodenec odišiel do sveta a žil totálne životom, že všetci v meste už krivo pozerajú na celú vašu rodinu, vrátane na vás samého. A teraz sa vracia späť. Neradovali by ste sa? No on sa neradoval. A tie dôvody boli dva. A boli veľmi jednoduché a prosté. Ten prvý dôvod je, že on vlastne tiež túžil urobiť to, čo mladší syn. On tiež túžil po tom majetku. Keď si všímate, čo on robil, tvrdo zachovával všetky prikázania, ale slúžil u svojho otca ako sluha, nie ako syn. Lebo otec mu vraví: všetko, čo je moje, ty si to mohol zobrať. Ale on si to nikdy nezobral. On pracoval ako sluha, on zveľaďoval otcov majetok s vedomím: raz to bude moje. Raz to všetko získam ja. A teraz možno aj v kútiku srdca závidel mladšiemu synovi: dokiaľ tento ma predbehol, tento získal skôr a teraz pôjde a môže podnikať a ja musím čakať, dokiaľ otec umrie. A zrazu jeho syn, jeho brat sa vracia späť a otec robí niečo, čo on vôbec neočakáva. Otec mu dáva prsteň, sandále a rúcho a tým ho dáva do tej pôvodnej pozície. A viete, čo to pre neho ako pre staršieho znamenalo? A teraz z toho majetku, ktorý mal byť len môj, lebo otec ho už vyplatil. A teraz tá zvyšná časť je moja a zas sa bude deliť. A zas dostane aj on. Pretože otec ho učinil podľa zákona za právoplatného svojho syna. A tak zasa prídem o čas svojho majetku. A tak tvrdo som drel a tvrdo som makal, aby to bolo moje. A on vôbec nepochopil otcovú lásku. On nemal ani tušenie, čo otec cíti. Ako sa na to všetko pozerá Pán Boh. A tak keď pozorne čítame ten príbeh, ale nemusíme pozorne čítať, chápeme, že jediný normálny v tom príbehu je asi ten otec. Z pohľadu mladšieho syna je otec márnotratný, z pohľadu staršieho syna tiež je otec márnotratným rodičom. Z pohľadu mladšieho syna je márnotratný preto, lebo si nechce užívať. A premárnil príležitosti užiť si, vyhodiť si z kopítka. A otec pracuje a pracuje a pracuje. A pre toho staršieho je otec marnotratný, pretože dal peniaze do investície, ktorá sa nevyplatí. A tá investícia sa nazýva môj mladší brat. A tak jediný, kto je v tom príbehu normálny, je asi otec. A ako sa na týchto dvoch pozerá otec?
Otec sa pozeral z láskou a poviem vám, že mne by asi praskli nervy, keby sa mi to stalo. Pretože keby sa vrátilo moje mladšie dieťa, tak by som si povedal, no konečne bude pokoj. A teraz on vidí, že ten starší to zasa nepochopil, hej? Tak už mladšieho si vyriešil, vzťah s mladým si dal do poriadku a teraz so starším. Tak zasa tebe to všetko vysvetľovať. A vysvetlil staršiemu to, ako sa na to pozerá on. Mne tento príbeh pomohol pochopiť skúsenosť jednej mojej spolužiačky na vysokej škole, ktorá mala o mnoho ťažšie detstvo ako ja. No a vraví mi, že ona popri škole ešte pracovala, zarábala peniaze a tým si platila nielen štúdium, ale ešte pomáhala aj svojej rodine na Ukrajine. A raz tak prišla domov a vraví, počúvaj, myslím, že som konečne pochopila Božiu lásku. Hovorím, hej, na základe čoho? A hovorím, bola som doma a pýtam sa po rokoch konečne svojej mamy, mama, počúvaj, prečo miluješ moju staršiu sestru? Celý život nám robí hanbu. Celý život z domu vynáša peniaze. Celý život sa pletie s chlapcami a robí hanbu celej našej rodine v dedine. A teraz, keď ju si založila rodinu, aj tak ju nemá na poriadku. Kvôli nej plačeš každý týždeň. A ja celý život pracujem. Ja tá mladšia sa o rodinu starám a platím si vlastnú školu a ešte sa snažím pomôcť aj rodine, aj vy, aby ste nejaké peniaze mali. A ešte ty dávaš jej a ona to z domu vynáša von. A ty ju miluješ. Prečo ju miluješ rovnako ako mňa? Veď ja som tá lepšia. A ona je tá horšia. Kvôli mne si nikdy plakať nemusela. A kvôli nej plačeš stále. A vraví, vtedy mama pozrela na mňa a hovorí mi, vieš, Gabika, ale aj ona je moja dcéra. A to bolo celé vysvetlenie. Rodičia sa na nás pozerajú úplne inak, ako sa pozeráme my na nich. Rodičia, bez ohľadu na to, čo my v živote urobíme, stále sme ich deťmi. Stále nás budú milovať a mať radi. Možno to budú preukazovať nesprávnym spôsobom, pretože žijeme žiaľ na hriešnej zemi. A tá hriešna zem poznačila naše vzťahy s rodinami, naše vzťahy s Pánom Bohom, naše vzťahy ako priatelia, ako kresťania. Ale tí rodičia tú lásku stále cítia. A oni ju k nám budú cítiť bez ohľadu na to, akú životnú cestu a púť si vyberieme. Ja som toto pochopil zo svojho života, keď som začal vyrastať, keď som už skoro bol dospelý, pretože u nás doma nás vychovávala mamina. Ocino, aby nám nič nechýbalo, tak chodil pracovať. Spočiatku to boli týždňovky, potom chodieval na celé mesiace, potom aj na pol roka odišiel preč. Pochodil Česko, Taliansko, Nemecko, Rakúsko. Snažil sa nájsť prácu, aby sme my mali všetko. A tak celá domácnosť, ešte aj keď detko ochorel, bola len na mamininých pleciach. No a mamina nemala preštudované pedagogické knihy, tak ako to môžeme mať, ako máme príležitosť dnes. Nemohla si pustiť na YouTube prednášky, ako sa chovať k svojim deťom. No a tak tá výchova bola veľmi jednoduchá. Urobil si niečo zlé, no tak si dostal. Hej. To vysvetľovanie bolo. U nás nebolo, že 3-krát a dosť, 1-krát a dosť. A to bola celá výchova. Živo si tak pamätám, keď som písal domáce úlohy, každý jeden večer so mnou sedávala a spolu sme písali a mne nikdy nešli diktáty mäkké a tvrdé. Vďaka Pánu Bohu teraz sa mám na čo vyhovoriť na 4-ročný pobyt v Maďarsku. Vtedy som nemal. A ten štýl vyučovania fungoval tak, že sme si sadli za stôl, ona na jednu stranu, ja tu, za mnou sedela babka s prababkou a vždy, keď som sa pomýlil a namiesto mäkkého napísal tvrdé alebo naopak, tak som dostal po hlave. Nefungovalo to. A moja prababka raz zahlásila, keď už sa na to nemohla pozerať, Jarka, nebij ho toľko po tej hlave, však bude sprostý. Bij ho po zadku, na čo ho má? Ako z blata do kaluže, hej? Je, že žiadna sláva. No a keď ocino prišiel domov, a ja som si chcel pustiť televízor a mamina nedovolila, tak som šiel za ním a hovorím, tatino, môžem si pustiť? A on hovorí, nie, nemôžeš si. V tomto boli jednotní vo výchove. No a vtedy som na ňo nakričal a povedal, počúvaj, tak raz za čas prídeš domov, ani to mi nič nedovolíš. Na čo ty vlastne domov chodíš? Choď preč. No a vtedy môj otec urobil to, že sa začal baliť. A on fakt z domu chcel odísť preč. Tento spôsob výchovy bol naprosto nedokonalý. Ja dnes, keď už mám vlastné dieťa a s manželkou sme si čo to preštudovali z múdrych kníh, chápem, že moji rodičia ma najlepšie nevychovávali. Ale viete, čo som pochopil? Oni robili maximum toho, čo vedeli.
Moja mamina mala obyčajné školy a ona v rámci toho, ako ju vychovávali, ako to videla u ostatných, tak to robila ona sama. Raz, keď som sa jej pýtal, mamina, počúvaj, prečo si nás toľko bila, keď sme boli malí? A ona mi vraví, tak vieš, mňa tiež mamina bila a povedal som si, tak keď byla ona mňa, budem byť aj ja vás. Hovorí, potom som pochopila, že som urobila riadnu sprostosť, tak som s tým prestala. Takže ona robila to, čo videla, že robili iní. A videla, tak moja matka ma milovala, robila toto, tak ja takisto prejavujem svoju lásku. Môj otec sa do výchovy veľmi nezasahoval. Ja nikdy ma nenaučil hrať futbal, preto to do dnešného dňa neviem, takže Tomáš, ja sa k vám nepridám. Ja som totálne motovidlo, čo sa týka športu. Preto maximálne chodím behávať, tam nie je čo pokaziť. Ale nemám mu to za zle, pretože chápem, že on v rámci svojho poznania robil maximum, čo on vedel. Postarať sa o rodinu. Ako priniesť domov peniaze, aby mojim deťom nič nechýbalo. Chcel som počítač, ťahal na časy v práci, aby mi mohol kúpiť ten najlepší. Ja som rokmi pochopil to, čo nakoniec pochopil marnotratný syn, čo chcem povedať aj vám. Ja vám nechcem idealizovať vaše rodiny. Ja vám nechcem idealizovať vašich rodičov. Ja neviem, kde žijete, v akých podmienkach, čo prežívate. Ja viem ale jedno, že aj napriek tomu, že je tu hriech, rodina, aj keď je tým hriechom poznačená, ona naďalej môže byť miestom, kde môžeme prežívať nielen tie zlé chvíle, ale je tam aj priestor pre odpustenie. Je tam priestor pre uzdravenie. A ak tam možno ten priestor tak viditeľný nie je, nevidíme ho, my ho tam sami môžeme priniesť. A tak dúfam, že aj dnešné poobedné workshopy vám k tomuto pomôžu trošku viac nahliadnúť a pozrieť sa na tú rodinu, aj na tú výchovu, aj na vás samých z pohľadu vašich rodičov. Amen.